bol to spoločný nápad práve s devčatami z redakcie Mama a ja. Oni vlastne dostávali, myslím si, že to je to už tak, koľko to je? To je možno 15 rokov dozadu. Oni dostávali, písali tam odborné články a dostávali k tomu otázky a potrebovali to konzultovať. Tak viem, že v tom čase vznikla poradňa aj gynekologa, myslím, že aj pediatra, bola aj samostatná, myslím, že vakcinačná poradňa, psychológ tam bol. Takže to vzniklo už dávnejšie a išiel som do toho vlastne z toho dôvodu, že existujú aj vedecké články o tom, že pacienti alebo respektíve klientky radi vyhľadávajú informácie na internete. Dokonca máme štúdie, ktoré dokazujú, že sú to častejšie ženy ako chlapi a že zdravotnícke témy sú najčastejšie vyhľadávané témy na tých najväčších serveroch, ako je Google, Yahoo. No a keď tí investigatívci z tej štúdie zisťovali vlastne, že čo hľadajú naši pacienti alebo naši klienti na internete, tak dosť často zistili, že vlastne tých prvých 50 odkazov na tento dané heslo, ktoré si dali napríklad, ja neviem, predčasný pôrod alebo cisársky rez alebo tak tých prvých 50 odkazov vôbec negarantovali lekári. Takže už aj v súčasnej dobe vzniká, že nemocnice, tie najväčšie kliniky ako Mayo Clinic a aj v európske niektoré nemocnice garantujú a robia si vlastné webové stránky, kde vlastne, keď si do Google zadáte nejaké zdravotnícke heslo, tak vám už vyjde odpoveď profesionála a nie laická odpoveď. No a toto vlastne bol aj môj cieľ a je môjim cieľom, aby sme poskytli ženám, ktoré majú otázku nejakú, že neporozumeli vyšetreniu alebo niektoré nálezy v tom vyšetrení sú neni pre nich jasné, aby sme im poskytli odpoveď. Poradňa je anonymná, to znamená vôbec neviem, kto mi to píše. Spätnú väzbu mám veľmi zriedka, pretože je to z celého Slovenska. Málo kedy sa stane, že by mi napísala nejaká tehotná alebo nejaká žena, ktorá si potom v zápätí príde ten svoj nález konzultovať, ale už som sa s tým stretol. Teraz nedávno žena, ktorá u nás porodila, nemala úplne objasnený priebeh pôrodu, tak ma kontaktovala práve cez poradňu a sme si spravili osobné stretnutie a sme to dokonzultovali. Myslím si, že to bolo pre oboch to bolo veľmi osožné. Ja som získal spätnú väzbu a myslím si, že aj jej sa nejakým spôsobom vysvetlilo, o čo pri tom porode išlo. Lebo dosť často aj také skôr komunikačné veci chýbajú, než zdravotnícke pochybenia. Už ich je menej, väčšinou naozaj tie otázky sú dostatočne k veci. Dosť často píšu mladé dievčatá, ktoré užívajú antikoncepciu a veľmi vidno z tej otázky, ak úzkostne sa boja, aby nedošlo k neželanej gravidite, čo si myslím, že je fajn, že to je veľmi zodpovedný prístup. Takých otázok mám dosť a čo ma zaskočilo v minulosti, stávalo sa mi, že žena riešila otcovstvo, že vlastne písala mi termíny a viacerých bolo termíny pohlavných stykov a termín poslednej menštruácie a chcela zistiť, že ktorý ten styk bol oplodňujúci. Keď som to začal písať, bol som ešte v Českej republike, tak som bol trošku aj taký odstup od tých slovenských reálií. Potom sme mali istú prestávku a teraz sme znova nedávno vlastne, myslím, že to je rok dozadu, na to znova nabehli, pretože mám pocit, že to má význam práve z toho dôvodu, že jak tu reálne pracujem, tak sa mi stáva, že ženy občas prídu s predstavami aj o pôrode, aj o svojom zdravotnom stave, ktoré vidno, že získali z nejakého laického serveru. A tie predstavy sú často veľmi bizárne a myslím si, že môžu byť aj škodlivé. Takže vlastne myslím si, že je lepšie, keď je k dispozícii takáto poradňa, keď žena má určitý problém, pretože internet je rýchly, lacný prostriedok. Je oveľa zložitejšie vyhľadať lekára, prísť k nemu a niečo konzultovať, ak to nie je, dajme tomu, úplne vážny stav. A žena si môže na internete naozaj nájsť radu, ktorá môže byť škodlivá až nebezpečná. Pre mňa je to prospešné v tom, že ma to núti vzdelávať sa, takže som rád, že niečo takéto existuje a že poisťovňa dôvera to financuje.